Medzi nohy tlač, tak, medzi nohy sa tlač. Na kríže. Tak, medzi nohy, na kríže, ruka na kríže, vyššie. Tak. A do šnieky, zóna Marek, zóna, do šnieky si oťaj. Otoč, tak, otoč. Dobre, Marek. Díky bostu. No, poď. Jedna ruka, vytral si, tak, straj, cez rameno, to je ono, tak, poď. Dobre hlavu. Lopat. Vážení, číslo 1 nastupuje na Komárno versus Čičo Modrany. Pripraví sa Čejepok Bratislava versus Grovčík.